A ideme mlaskať? Nie. Kto sú tam na tej torte? Mňam, ale aký je dobrý. Toto. No? Kto je to? No. Snehuliak, Kto je alebo to? čo je to? Tučniak? Pingu. Pingu. A? Pingvi. Pingu, tam má koho ešte? Tátinka, že? Ktorý je tátinko? S tou čapicou. Toto. Áno. Žltou? On je poštár, že? A ktorá je maminka? Ktorá je maminka? Toto. To je Pingu. A ktorá je maminka? Maminka s tými dlhými myhalnicami bola na kozmetike. Tuto. Táto. To je maminka? Hej. A kde bývajú? Kde majú domček? Toto. To? Áno. Si predstav, že celé sa to dá jesť. To je fantastické. To je na tom najlepšie. A kde je Snehuliak? Kde je? Tu je. Ale sa nepopali. Snehuliak. No ale tvoja mamina je čistá. Ideš, Tvoja matka, to je génius. ideš fúkať sviečky? Zhasneš ich? Vieš zhasnúť sviečky? Hej. No poď, či to vieš. No to musíš ísť zase. To musíš Tak, ísť. toto dáme. Otočiť. A sfúkni sviečky. No, musíš sa nadýchnuť. A? Bližšie. Krásne. Ešte. No, Ešte. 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 Poď, ešte. Ako do polievočky, keď Mám cukrík ešte.